27, 21, 22, 22. Ďakujem. Toto sú... Toto je výber rozhodkyne číslo 4. Môžeme ísť na posing. You are posing for judge number 4. Double biceps. Ďakujem. Side chest, hlubová mladočná pozice. Hrudník z boku. Side triceps. Ďakujem, pôjdeme do zadných pôz. Three poses. Dvojitý biceps, double biceps. Ďakujem. Abdominal enties, brúchom pás nohy. Ďakujem vám, dámy. Thank you, ladies. Prosím, vráťte sa. Number 12, hlava prísť. You're posing for judge.